Takže ahoj, z toho nové videa, dnes hráme Egg Wars. Dobre, túto mapu, som trošku hral, to je SpongeBob mapa, ale neviem, jaký Iron Generator sa zapne, takže sem, áno, na 100% sa zapne. Tak, ja to robím tak, že vlastne našetrím 10 Ironu a zapneme aj tam ten generátor, ale budeme mať dve generátory, čož bude lepšie pre celý tým. Neviem, tu mám dvojím no-skinom, teda aj ja som no-skin, ale neviem prečo, ja aj náš no-skin, ale nevadí, no idem zapnúť ten druhý generátor. Tak a vlastne teraz môžeme z dvoch generátorov brať Ironu, tak, 12 Ironu a idem si robiť full armor. Tak, nádhera, sme fialoví, nice, vyzerá to dosť dobré. A teraz asi upgrademe to, tak to vím, že upgrademe jeden z týchto generátorov. Tak, už iba jeden Iron. Aj dobre, toto máme upgradenuté a teraz nám dáva každú sekundu Iron, takže ja sa našetrím na nejaký meč a môžem si zrovna pozrieť do stredu. Vidím, že jeden môj teammate už tam ide. A neviem, čo tak musím robiť, keď nemá nič, ale asi bere diamanty. Dobre, je to len dobré, keď ide po diamanty, ale ja si radšej zoberiem na obranu meč. Tak. Ešte teoreticky by som mohol upgradenúť druhý generátor. A koľko stojí upgrade? Upgrade stále keď dovolím 20. Áno, tak upgradem ešte tento druhý generátor. A idem sa pozrieť teda na stred. Treba nám 5 dia, aby sme mohli aktivovať na našom ostrove diamondový generátor, a tu za niekto zastáva aj nemám krpáč. Takže to musím rukou vyťažiť, čo to je otravné. Nevadí. Tak, poberiem všetko. Nemaj to úplne, a tam už niekto má diamondový generátor, ak to vidím, lebo, dobre, tak toto k nemu nechcem ísť s ním do konfliktu, ale potrebujem 5 diamantov. Nice, dobre, máme 5 diamantov, idem urobiť vlastne u nás, aktivovať generátor na diamondy, budeme mať u nás diamantový generátor. Tak dobre, máme diamantový generátor a vlastne on dáva za 10 sekúnd, takže asi ho zase upgrademe potom. Nice, multipack, dobre, ja mám jedno srdiečko, takže si musím kúpiť okamžite nejaké jedlo. Alebo si vylepším armor asi. Nie, to počkám na diamantový armor. Vlastne na ironový armor. Ale potrebujem nejaké jedlo. Kúpim nám všetkým koláče a tu ich dám. Tak, mňam. Dobre, mňamka. Idem zobrať diamanty. A potrebujeme ešte 9. To bude trvať dlhšie. Nevadí. A idem sem oranžový, to sa mi nepáči. Dobre, je dole, tak on nevedel, čo robí. Super, nevadí. Vidím, že by som si mal kúpiť už nejaký krumpáč a asi si kúpim aj lepší meč, lebo mám zlato. Takže tak, a máme tento meč a krumpáč stojí 10 zlata. Tak, nádhera, už mám aj krumpáč, čo viac si človek môže prijať. Teraz to vím tak, že počkáme na tie 2 dia, na 1 dia a upgradíme generátor, aby nám dala za 6 sekúnd na dia a ide som oranžový. Poď sem. Nikto nám tu nebude ničiť vajíčko, poď sem. Dobre, spadne do vodu, nice. Idem po to dia teda a máme upgradenutý generátor. Idem sa poďť do stredu zatiaľ. Idem sem oranžový, takže ešte dobre, že idem. A tak, niekto zabil. Nie, on tu je. Dobre, už není. Tak, potrebujem nejaké diamanty, takže ja si s dovolením ukradnem pár diamantov zo stredu. To je, ak to nebude vadiť. A ešte idem sa tu pozrieť na diamanty. Dobre, zatiaľ toto bude stačiť. Nechcem to veľmi riskovať, lebo nemám všetky najlepšie veci. Takže zatiaľ zoberiem len toto, ale zatiaľ mi toto stačí. Yes, tak a vlastne teraz ja sa našetrím na full armor. Ide som oranžový, tak ja môžem s tým pomôcť. A dobrý som celkom, posrdiečka mám, musím sa ísť nájsť. A oni sú tu. Poď sem. Dobre, plán je taký, že ja si idem po areny. A musím si rýchlo kúpiť meč a ideme na nich.
Aha, dobra, jeden uteká. Druhý neviem kde. O, dobra, treba nejaký armor určite. Idem si kúpiť aspoň dve časti armoru. Tak to zase stačí. Tak máme full ironový armor, no nádhera a idem nafarmiť nejaké diamanty ešte na lepší meč a tak. Tak máme 18 diamantov, idem si kúpiť najlepší meč a napadlo ma niečo, keďže zelení už sú vyradení preč, takže na ostrove nikto nebude. Nikto nebude čakať, že tam niekto bude. Takže idem sa povedať, že oni nemali zapnutý diamantový generátor a idem im ho keď tak zobrať. Ale ide som oranžový, čo sa mi nepáči, takže potrebujem ho nejak zabiť. Treba ho zabiť. Nemám luk. Potrebujem luk. Počkej, idem si rýchlo kúpiť luk a šipy. Tak, a poď sem. Kde? Tam je. Ja som krivý. Poď sem. Nice, dobré jedlo, nice. A tu mal kamaráta. Tu je jeho kamarát. No tak to asi netrafím. Poď sem. Nevidím sa z neho nič. Poď sem. Dobre, spadol do vodu, nice. Vidím, že mám dosť dobrých teammateov, keďže nikto sa nás ešte nedovolil. Ale nezvládli to. No a idem vlastne urobiť ten plán s zelenými. Takže si kúpim ešte najlepší krumpáč. Tak, nádhera. Dokúpim. Bloky potrebujem. Ja idem reálne sa pozrieť na ostrov a zabudnem bloky. To najdôležitejšie zabudnem. Tak to čo je? Tí oranžovi si nás ale nejak trúfajú. Sa mi nepáči. Oni idú na nás zase. No tak ešte nemôžeme ísť. Bože, oni sú takí otravní. Poď sem. Dobre, jeden je dole. Poď sem. Kde si? Nie. Dobre, idem mu rýchlo pomôcť. Tu mám nejaký meč. No a poď sem. No, poď sem. Nice, dobre, ale zobral všetky dia. Ja si neviem, ako robiť proste armor a tam, dobre, už tam nie je nikto hore. Úplne mi prekazil plány, nevadí. Tak ja musím zase našetriť. Nice, dobré, jedec. Ja potrebujem teda tie dia. Potrebujem strašne, ale oni sú hneď pri nás, takže ja si nakúpim bloky. A idem sa k ním pozrieť. Oh shit, jedu som zase a zase som zomrel, takže si musím nakúpiť základné veci. Jedu som modrý, nie, to nie je vôbec dobré. To nie je dobré. Čo by sme s tým mohli urobiť? Jeden spadol, idem ho zabiť. Dobre, on sa teleportnul, to je šmejt. Poď sem. Idem mu chrbát. Tak, nice, ide to. Dobre, asi sme safe. Dúfam. On je ešte tu jeden. Tak asi idem po luk. Šipy nemám. Nemám šipy. Potrebujem šipy i hneď. Tak, a teraz sa už iba rýchlo zostrelím. A tak on utekol sám. Dobre. Furt mi ten plán niekto prekazí, musím zase urobiť najlepšie veci.
O, niekto tu je. Dobra, že dead. Pôjde. Dobrý typek. Tak, ja soberám. Ja kúpim si meč a už by sme tam mohli ísť vyskúšať ten môj plán. Prejdem. Poď sem. On sa teleportol, ale neďaleko. On je hneď za mnou. Dobra, musím utekať na tento ostrov. Iná možnosť teraz není. OK, tak ja si zoberiem goldy. Tak. On nemá ani do... Tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo a ak by ste chceli vidieť na budúce aj nejakú výhru tú hru, tak dajte like, odber a ja sa vám učím zatiaľ. Čau.